Ahojte, vítam vás v ďalšom dieli Bye Bye produktov. Spotrebované produkty sme tu nemali už strašne dávno a mne sa tu ozaj nakopilo veľmi veľa produktov a toto budú asi najdlhšie Bye Bye produkty, takže sa na to pripravte. Začneme ako zvyčajne skincare a platenými maskami a mám tu kopu, naozaj kopu platených masiek, takže pokiaľ milujete platené masky, chcete nejaké dobré tipy, tak toto je presne pre vás. Začnem asi tým, čo mám na vrchu. A toto som vám už odporúčala neraz a sú to tieto Catrice hydrogelové masky, ktoré majú spolupráci s Disney princeznami. Toto je konkrétne Belle, Pocahontas a Ariel. V každom tomto balení boli 3 hydrogelové masky, ktoré sú všetky úžasné. Holika Holika Pure Essence Morning Mask Green Tea. Toto bola moja najobľúbenejšia ranná maska. Áno, počujete, dobre, ranná maska, ktorá sa aplikovala ráno na 1 minútu a vaša pleť bola úplne že osviežená, fresh, prebudená a oveľa, oveľa krajšie, taká rozžiarená. Žiaľ, toto sa už nedá kúpiť, ja som to zháňala kade tade, ale už to prestali vyrábať, čo je trošičku škoda, ale ak náhodou na nejakom e-shope narazíte na nejaký posledný kus, tak to určite kúpte, odporúčam to. A keď vám poviem, že táto maska od značky It's Skin Honey Firm and Glow je úžasná, tak mi asi uveríte, keď sa pozriete, koľko som toho spotrebovala. Mám tu 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 spotrebovaných masiek. Je to naozaj úžasná hydratačná maska, obsahuje podľa názvu, ako asi ste uhádli, med. Naozaj extrém. A našla som ešte 10, takže som ich mala 10. A potom tu mám ďalšiu masku od značky Benton Aloe Soothing Mask Pack. Táto bola veľmi dobrá, upokojujúca maska, taktiež dobre hydratačná. A ďalej tu máme od Skin 79 The Vitafull Snail Mask. Táto obsahovala extrakt z slimačieho slizu. Taktiež veľmi dobrá, tie slimačie masky sú naozaj taktiež perfektné. Dobrá hydratačná. Veľmi vyhypovaná značka OMG a táto maska Red Plus Snail Mask Deep Hydration and Firming. Ako vidíte, táto bola taká červená, extravagantná maska a tým, že bola taká vyhypovaná, čakala som niečo viac, pretože tieto masky sú aj dosť drahé a nie, že by bola zlá, ale bola taká priemerná, dobrá, slušná maska, ale rovnako dobré, kvalitné, slušné masky viete nájsť aj za polovičné ceny, takže tu táto cena je trošku prehnaná. Ale čo ma veľmi prekvapilo, je značka od značky Freeman a je to Calming Lotus plus Lavender Oil Sheet Mask. Tu bolo neskutočne veľa tekutiny, až trošku to prehnali. Taktiež veľmi dobrá, hydratačná, príjemná maska. Celkom ma to prekvapilo, to myslím, že bola úplne prvá maska od Freeman, ktorú som skúšala, okrem takých tých vytlačacích. A naozaj ma to veľmi prekvapilo, čiže ak na ne narazíte, tak určite ich vyskúšajte. Maska od značky Sanctuary Spa, to bola úplne prvá maska od tejto značky, ktorú som skúšala. A ako si môžete všimnúť, tak sú tu dva diely. V prvom bola vrchná časť, v spodnom spodná časť, neviem prečo predeľovali, pre mňa zbytočnosť. A táto bola s obsahom čierneho uhlia a bublinkovala. Takže celkom príjemné, bublinkujúce veci mám taktiež rada. Príjemná, hĺbkovo čistiaca maska, za mňa tiež super. Maska z značky Peyote Hangover Morning Mask, čiže táto bola taktiež ranná maska, ktorá mala byť rozžiarujúca. A naozaj tá pleť, potom ako som si túto masku aplikovala, bola dobre hydratovaná a naozaj tam bolo vidno trošku také rozžiarenie, čiže dobrá maska. Len tie Peyote masky sú trošku drahšie, takže tam, pokiaľ to uvidíte v nejakej dobrej cene alebo v nejakom balíčku, vtedy sa to skôr oplatí. A to boli asi všetky platené masky a ďalej tu mám polmesiačiky pod oči. Prvé sú značky Balea, neviem kde mám tú veľkú krabičku, ale spotrebovala som všetky v balení. A tieto boli celkom slušné, mierne hydratovali to očné okolie. Nevšimla som si, že by veľmi vyhladili to očné okolie, ale boli celkom slušné a sú celkom lacné, takže sa oplatí do nich investovať. A druhé polmesiačky pod oči mám od značky Catrice a je to Energy Boost Hydrogel Eye Patch, taktiež veľmi dobré, hydratačné, tie už pekne vyhladili to očné okolie a keď sa necháte v chladničke
pred použitím, tak ten opuch to zmierni oveľa viac. A potom tu mám masky na pery a prvá je o značky Pure Derm Multi-Step Lip Care Kit. Je to korejská značka a v prvom kroku sa nachádzal peeling a v druhom hydrogélová hydratačná maska na pery. Toto bola skvelá kombinácia, čiže v prvom kroku si odstránil odmrtú kožu a potom ste pery perfektne hydratovali. Naozaj dobrá vecička, odporúčam. Ale pokiaľ nechcete korejskú kozmetiku alebo čakať, pokiaľ vám to príde z Koreji, tak aj tu na Slovensku viete kúpiť od značky XX Revolution tieto Hydro Lip Mask. A tu máte v balení, myslím, že sú tu tri kusy. Raz, dva, tri. Áno, tri kusy sú v jednom balení. Čiže je to taktiež aj trošku ekonomickejšie, taktiež veľmi dobré hydratačné masky. A tieto boli zaujímavé tým, že mali v strede dieru, takže ste počas aplikácie vedeli aj rozprávať. Tak, a to by boli všetky masky a teraz pôjdeme na ďalšiu skincare a mám tu čistiace produkty. Moja veľmi obľúbená značka Real Barrier a tento čistiaci gel Cream Cleansing Foam je úplne, ale úplne úžasný. Pokiaľ máte citlivú pleť, poškodenú kožnú bariéru, on je veľmi šetrný, zároveň taký krémovitý, hydratačný naozaj, že máte pocit, že tá pleť je hydratovaná, ale zároveň zbavená všetkej nečistoty, všetkých olejov, ale zároveň hydratovaná. Naozaj je to niečo zázračné, dalo by sa povedať. Takže pokiaľ máte napríklad suchú pleť, pokiaľ potrebujete hydratáciu, ale zároveň nechcete pleť podráždiť, tak toto budete milovať. Tohto roku som skúšala aj túto thajskú značku Hepta a toto je Kurkuma Sink Brightening Cleanser, čiže čistiaci gel, ktorý obsahuje kurkumu a rúžu a ešte kadejaké iné extrakty, však viete tie ázijské produkty. Oni sú primárne založené na tom, že používajú veľa takýchto kadejakých prírodných extraktov. A toto bolo naozaj veľmi zaujímavé, naozaj také rozjasňujúce, zároveň dobre to vyčistilo. Veľmi, veľmi dobrá značka. Škoda, že u nás na Slovensku sa tieto veci dosť ťažko kupujú. Thajská kozmetika tu asi skoro vôbec nie je nejak propagovaná. Asi u nás straší. Posledný čistiaci gel je o značky CeraVe alebo CeraVe. Dajte mi, ako sa to číta. A toto je Foaming Cleanser for Normal to Oily Skin. Takže pre normálnu až masnú pleť naozaj skvelý. Skvelý čistiaci gel naozaj zbavil pleť všetkej masnoty bez toho, aby ju vysušil. Čiže za mňa super. A už aspoň rozumiem, prečo sú tieto produkty od CeraVe také vyhajpované. A dostali sa ku mne v jednom PR balíku aj takéto odličovacie tampóniky od Dermacolu Long Lasting and Waterproof Makeup Remover Pads. Obsahovalo to 20 takýchto akéby tampónikov. Odličovať to odličovalo, ale na klasický odličovač to proste nemalo, ale fajn, pokiaľ idete niekde na cesty alebo nemáte prístup k vode, tak takéto veci sú také akoby SOS produkty. Ale nie na bežné odličovanie, určite nie. Celkom slušný odličovač bol aj tento od Yves Rocher Express Eye Makeup Remover, ale ako si môžete všimnúť, nespotrebovala som ho celý, on je dvojzložkový, čiže klasická časť a olejová časť. Na to, že je olejový, odličoval tak, ako to mám povedať, pri olejových odličovačoch som zvyknutá, že by mali brutálne odličovať, proste takto, tento bol taký priemerný. A stále som používala radšej nejaký iný, ktorý som mala doma a tento som nespotrebovala kvôli tomu, že už naposledy, keď som sa s tým odličovala, už ma potom štípali oči, takže už je asi nedobrý, neviem, či je po spotrebe alebo nie je. Asi ešte nie je, ale už proste ho nepoužívam. Bol dosť priemerný a mám doma veľa iných odličovačov, ktoré sú lepšie. Odličovací balzam od značky Lumen a toto je konkrétne Nordic Sea Pure Glow Cleansing Balm. Toto bolo úžasné. Čiže je to spojenie odličovacieho balzamu a taktiež aj skincare a obsahuje to vitamín C a nádherne to rozžiari pleť a zároveň zbaví make-upu a nečistôt. Potom tu mám hĺbkovo čistiacu masku od značky Nuxe a je to Insta Mask Detoxifying plus Glow Mask. Bola to taká čierna maska, ktorú ste si nanesli na pleť a nechali pôsobiť a ona tú pleť mala do hĺbky vyčistiť. Toto je skvelé pre masnú pleť. Pokiaľ máte suchú, normálnu pleť, neviem, či by som to odporúčala, asi skôr nie, ale pokiaľ máte masnú pleť, tak toto je skvelé, naozaj to vysie z tej pleti všetko. Všetko. Takáto srandička od značky Peyote Bubble Mask Peeling.
Čiže je to v podstate čistiaci produkt, ktorý bublinkuje a peeling obsahuje také jemné, naozaj drobné peelingové zrniečka. Len na tomto bola trošku škoda to, že ono to vybublinkovalo a hneď to spadlo. Iné bublinkujúce masky proste zabublinkujú a tie bublinky alebo tá pena strží na tvári dosť dlho. Toto bolo také, že vybublinkovalo a hneď to spadlo. Takže dosť slabé na to, že PJD je drahá značka. Toto odporúčam babám, ktoré majú problém s šírenými bodkami na nose a sú to takéto náplasti, ktoré sa strhávajú od značky Balea, volajú sa Nose Strips. Pokiaľ neviete, ako sa to používa, tak vy si navlčíte nos, nanesiete pásik, počkáte, pokiaľ zaschne a potom ho strhnete. A vlastne strhávate to tam doslova aj s všetkými tými upchanými vecami v pôroch. Nie je to úplne najlepšie, pokiaľ máte citlivú pleť, nie je to ani dobre používať veľmi často, občasne, ale vytiahne to naozaj veľa z tohto nosa. Pokiaľ sa ale takýmto strhávacím pásikom vyhýbate, pretože máte citlivú pleť, tak vám odporúčam niečo iné. A je to korejská značka Wish Formula a ako si môžete všimnúť, tu sú tiež takéto pásiky, ale tieto sa nelepia a nestrhávajú. Máte tu tri kroky. Prvý krok je naniesť si tieto pásiky na nos, na bradu alebo na čelo, to už je na vás, a necháte to pôsobiť. Ono to obsahuje vlastne také zložky, ktoré majú rozpustiť ten mas v pôroch. Druhý krok obsahuje tyčinku, ktorou si môžete potom povytláčať zvyšok tej masnoty z nosa. A tretí krok je sérum na stiahnutie pôrov. Celkom zaujímavá vecička, som dvakrát skúšala. Ono je to skôr pri pravidelnom používaní, vidíte výsledky, takže ešte to budem skúšať, ale je to celkom zaujímavé a je to skôr takáto jemnejšia náhrada strhávacích pásikov. Na podobnom princípe funguje táto peelingová tyčinka od korejskej značky Dr. Oracle a je to 21 Stay A-Therapy Peeling Stick. Je to v podstate takáto veľká tyčinka, podobná tým do ucha, ktorá obsahuje vlastne tekutinu, ktorá je peelingová a vy si tým máte prechádzať po nose. Žiaľ obsahuje to iba jednu tyčinku, ale vo vnútri je strašne veľa produktu, čiže vy keď to použijete prvýkrát, necháte si to a viete tam použiť do tej tekutiny namočiť potom klasickú tyčinku do ucha a používať to ešte pár, mne to vystačilo asi na 4 použitia. A v podstate to obsahuje chemický peeling a jemne to odstraňuje vlastne čistoty spôrov. A potom tu mám takéto ampulkové kúry od rôznych značiek. Prvá je Revuel a je to Hyaluron Anti-Wrinkle Treatment. Dobré, hydratačné, ale nie až tak, ako som čakala. Druhá je Catrice Glow Vitamin C Power Shots. Skvelé, vitamín C, perfektne rozjasní pleť, len škoda, že je to iba 5-dňová kúra. A posledné, tu mám od Balei Retinol Koncentrát, taktiež veľmi dobré, ale jedna kúra nestačí, potrebujete ich viac. A na všetky tieto 3 ampulkové séra som robila aj samostatné recenzie, môžem vám potom dole nalinkovať. Budem pokračovať sérami a toto sérum od Revuel, ktoré obsahuje Argireline, je úplne úžasné, pokiaľ začnete bojovať s vrázkami. Je to látka, ktorá by mala napodobniť účinky botoxu, ale nie je to botox, takže pokiaľ vás to zaujíma, tak sa určite pozrite na toto sérum. Je dostupné a lacné a skvelé. Ja som ho spotrebovala hneď a musím si to kúpiť ďalšie. A taktiež pri boji s vrázkami pomáhajú aj peptidy a ja vám musím odporúčiť toto sérum od značky Tone 28. Je to veľmi dobrá korejská značka, toto je konkrétne sérum T7, ktorý obsahuje peptidy. Ďalšie sérum je od značky Lift and Roll a je to Hyaluron, takéto miniatúre, to som mala v jednom kalendári od značky Douglas. A toto je takéto rolovacie sérum, má takúto guličku a vy si to máte rolovať po tvári. Nevýhoda tejto miniatúry je ale to, že táto gulička je strašne malá a pokiaľ som si s tým vyrolovala celú tvár, tak to trvalo večnosť. Takže miniatúra nie, verím tomu, že plné balenie má väčšiu guličku a ozaj tam bolo cítiť ten liftingový efekt. Ozaj. Taktiež ma veľmi prekvapili tieto séra od značky Tomorrow Labs. Škoda, že táto značka je extrémne drahá. Určite by som si kúpila plné balenie, keby to nestalo tak veľa. A mám tu Tomorrow Labs Overnight Activator a Tomorrow Labs Boosting Serum. Oboje boli naozaj že skvelé. Bolo cítiť, že používate niečo luxusné a naozaj účinná tej pleti. Tá pokožka bola taká spevnenejšia a hydratovaná.
Produkt, na ktorý sa určite pozrite, je Dr. Hauška Revitalizing Mask. Je to hydratačná maska, ktorá, ja nemám to popísať, ale keď som si ju prvýkrát aplikovala, to bolo wow. Tá pokožka bola hladká, taká vypnutá, úplne, že bolo vidno po prvom použití naozaj, že výrazný, výrazný efekt tejto masky. V minuloročnom kalendári Ritual som mala túto ampulku The Ritual of Namaste Glow Anti-Aging Ampul. Žiaľ, v kalendároch sú tieto ampulky po jednej. Po jednom použití sa to veľmi ťažko hodnotí, či je to dobré alebo nie, pretože väčšinou tieto ampulkové séra sa majú používať ako kúra, napríklad 7-dňová alebo 5-dňová. Takže je to celkom dobré hydratačné, naozaj, že cítiť, že to veľmi, veľmi hydratuje tú pokožku, ale neviem to zhodnotiť. Neviem. Ďalší produkt od Real Barrier a je to Extreme Cream. Toto odporúčam, pokiaľ máte extrémne, ale extrémne suchú pleť. Úžasný hydratačný krém, ktorý je perfektný pre citlivú pokožku s poškodenou kožnou bariérou. A našla som tu ďalší krém od značky Lumen Arctic Hydra Care. Tento by som taktiež odporúčala skôr suchému typu pleti. Na mňa to bolo veľmi, ale veľmi hutné. Bolo to dobré hydratačné, ale veľmi hutné pre moju masnú pleť. Takže pokiaľ máte suchú pleť, to budete milovať. A posledný hydratačný krém je od korejskej značky Misha a je to Super Aqua Cell Renew Snail White Cream. Je z toho zlatá verzia aj táto biela. Sú to trošku drahšie krémy, ale ozaj pri pravidelnom používati vidíte efekt. Tá pokožka je rozžiarenejšia, hydratovaná, jednoducho tieto... Ono vlastne celý tento rád Super Aqua je skvelý a pokiaľ naozaj pôjdete do tohto Super Aqua rádu, odporúčam si kúpiť celú sadu, používať to a po mesiaci uvidíte, že vaša pleť sa totálne že zmení. Neogen Clear Spot Patch sú to hydrokoloidné náplasti na vyrážky. Tieto Neogen boli taktiež veľmi dobré, obsahovalo to 24 náplasti, cena taktiež výborná, pretože niektoré tieto náplasti vedia byť dosť drahé, toto bolo super. A robilo to presne to, čo má, čiže dajte si to večer pred spaním a cez noc to pôsobí a ráno tá vyrážka je oveľa, oveľa menšia. A skincare ukončíme SPF-kami. V lete sa mi podarilo spotrebovať 4 SPF-ka. Začnem z La Roche-Posay. Táto značka, pokiaľ nechcete žiadnu korejskú značku, ale chcete nejakú európsku, tak určite choďte do La Roche-Posay. Oni majú najlepšie, naozaj najlepšie SPF-ka a majú ich neskutočne veľa pre suchú pleť, pre masnú pleť, pre deti, proste kadečo. A majú aj takéto aerosoly, ktoré si viete nastriekať na tvár alebo na telo. A toto je skvelé, keď už máte na ten make-up a chcete si to reaplikovať, tak si to iba nastriekate na pleť, klepkáte a idete. Takže toto je skvelé na reaplikáciu make-upu. Či nie make-upu, ale reaplikáciu SPF-ka, pokiaľ máte make-up, takto. Ďalšia skvelá európska značka je Vichy a toto je konkrétne Ideal Soleil, taktiež SPF 50+. To som mala ako takú kabelkovú verziu, malú, ktorú som nosila so sebou. Taktiež veľmi dobré na tvár, na telo, skvelé. Ale všetci viete, že najlepšie SPF-ka majú Korejci a mám tu opäť značku Neogen a toto je Daily Light Protection Sunscreen, taktiež SPF 50+. To je extrémne ľahučké, skvelé, pokiaľ máte aj masnú pleť, proste topka. Majú z toho dvoje verzie a tá druhá, ktorá má taká modrá, myslím, že tá je ešte ľahšia. Tu som ešte neskúšala, tu si kúpim asi v lete. A čo je skvelé je, že to je perfektné aj pre citlivú pleť. A druhé SPF-ko je od značky Tone 28. Taktiež tú značku zbožňujem. Rika, prestaň, prosím ťa. Už nám tu Rika dlho nesabotovala. A neviem, kde som ani skončila. Ale SPF-ko od značka Tone 28. Veľmi dobrá značka. Toto je konkrétne B2 Sunscreen for Oily Skin. Majú verziu aj pre suchú pleť, aj pre masnú pleť. Táto je veľmi dobrá v tom, že obsahuje ochranu nielen pred UVA a UVB, ale aj pred modrým svetlom. Nevýhodou tohto SPF-ka bolo to, že bolo dosť hutné, naozaj ťažko sa rozmazávalo, takže toto je taká nevýhoda, ale má plus na vyššiu ochranu, čo nemajú iné SPF-ka. A posledný produkt zo skincare je tu ešte balzám na pery, takýto klasický Vitalos balzám a tieto vám chcem odporučiť. Oni sú si takéto obyčajné balzamy, ktoré kúpite asi v lekárni, ale tento medový je tak úžasný hydratačný. Pokiaľ máte radi medové balzamy, tak toto je topka. A našla som predsa len ešte ten posledný produkt zo skincare a je to odličovač od The Body Shop s Kamilkou.
Veľmi dobrý očný odličovač, naozaj perfektný. Jediný problém bolo to, že pachne. Ale pachol už od začiatku. Ako ono nemá parfumáciu, ale myslím, že tie jednotlivé ingrediencie, ktoré tam sú, tak proste sa zmiešali a hrozne pachnú. Ale ináč je úžasný. OK, a teraz môžeme prejsť na vlasy. Ja dúfam, že ste si všimli. Dala som si záležať a urobila som si účes. Pokrok, pretože väčšinou som strapatá. Ale poďme na vlasovku. A mám tu takúto zaujímavú masku od Sinsai. A je to hair treatment, čiže v jednej časti bola maska, ktorú ste si dali na vlasy po umytí a v druhej časti bola čiapka, ktorú ste si to celé zabalili a nechali to tam pôsobiť 15-20 minút. Rika, prosím ťa, už neviem, kde som bola, ale maska je veľmi dobrá a toto sa mi podarilo kúpiť v predajni, keď sme boli v Žiline, ale myslím si, že to majú asi aj online. A potom tu mám samé šampóny, toto je od značky Oriflame Hair X Advanced Care. Toto bolo skvelé na masné vlasy inač. S lupinami to nerobilo veľa, pretože to je proti lupinám, ale bolo to úžasné na masné vlasy a nemasli sa im tak vlasy. Ďalší zaujímavý šampón je od značky Revolution Salicylic Scalp Clarifying Shampoo. A toto malo byť v podstate na odstraňovanie takýchto šupiniek z vlasov. Skvelé to malo byť na masné vlasy. Bol to dobrý, slušný šampón, ale nevšimla som si, že by to robilo nejakú veľkú zmenu s tými vlasmi, čo týka masnoty alebo šupiniek. Takže takto. Ale najlepší šampón proti lupinám je jednoznačne Ducray Calual DS. Toto je naozaj, že úplne top najlepší šampón. Jeho problém je cena, pretože 100 ml stojí okolo 20. Takže asi takto, takže nekúpim si ho stále, ale iba keď sa mi veľmi, ale extrémne zhoršia lupiny, tak potom musím siahnuť po ňom. Mám tu posledný šampón a je to značka Mont Platin a je to ich rad Hyloren Boosting Hair Shampoo a tento ja osobne som až tak nemala rada, použila som ho párkrát a povedala som sa, ok, klasický šampón, ale priateľ ho zbožňuje. On ho tak zbožňuje, že mi kázal kúpiť ďalší a musím mu ho pohľadať, pretože tento spotreboval v podstate celý on a je to jeho najobľúbenejší šampón. Takže ako môžete vidieť, naozaj kozmetika je veľmi individuálna a čo nesedí mne, tak sedelo jemu. A teraz môžeme prejsť na telovú kozmetiku a začnem s prcháčmi. A mám tu sprcháč od Avonu. Avon Senses Wild Strawberry Dreams. Príjemný, voňavý. Takže taká klasika. Sprcháč, ktorý ale veľmi nemusím, je od značky Rituals. A toto je naozaj jediný produkt od Rituals, ktorý nemám rada. A je to Foam Fiesta. A je to Ritual of Holly. Je to taká pena fialovo-ružová, ktorá je skôr na efekt, ale neumýva dobre. Naozaj, ja som neumytá, takže musím ešte použiť iný sprcháč po tomto. Takže to veľmi neodporúčam, ale je to také fancy, skôr Instagram friendly a tak na fotky môže byť fajn, ale praktickosť 0 bodov. Kombo, ktoré vám musím odporúčiť, je od značky Sanctuary Spa a mám tu sprcháč Shower Burst, ktorý vonia úžasne za damaskovou rúžou. A potom je tu telový krém, ktorý sa ale aplikuje ešte na vlhkú pokožku. Áno, počujete dobre, čiže vy sa dosprchujete, neutriete sa, pokožka je vlhká, toto natriete a až potom sa utriete. A nechcela som tomu veriť, ale naozaj to funguje, tá pokožka je naozaj hydratovaná. Ďalšie skvelé voňavé kombo je od značky The Body Shop. Mám taktiež sprcháč Cool Daisy a potom telový jogurt Cool Daisy. Taktiež skvelé voňavé a voňajú ako Daisy. Samozrejme, dobrý sprcháč a telový jogurt vám musím odporúčiť. Toto je skvelé v lete, pokiaľ sa chcete hydratovať, ale nemáte radi krémy alebo telové masla, pretože sú veľmi hutné, tak vyskúšajte telový jogurt. Je to úplne že také ľahulinké, pokiaľ nechcete naozaj nič chutné, ale potrebujete dobrú hydratáciu. A The Body Shop majú viac tých telových jogurtov, takže na to sa určite pozrite. Sprchový gel od značky Holika Holika Aloe obsahuje až 92% aloe vera. Taktiež dobrý sprchový gel, pokiaľ máte napríklad podraždenú pokožku, chcete niečo upokojujúce, tak aloe vera. Rituals, a toto je konkrétne Ritual of Karma Mild Body Scrub Paste. Čiže toto bola vlastne sprchový scrub.
obsahoval veľmi, veľmi jemné peelingové zrniečka, čiže nič, čo by nejak extrémne mohlo podražiť pokožku, ale neviem, či to je úplne vhodné, pokiaľ máte veľmi citlivú pokožku, ale za mňa osobne to bolo veľmi dobrý a jemný skrab. Čo ale nemôžem odporúčať je Revolution Skincare a to je Salicylic Balancing Moisture Gel. Je to hydratačný telový gel s obsahom 0,5% kyseliny salicylovej. Je to skvelé, pokiaľ máte napríklad akné na tele, ja mám napríklad na chrbte a na ramenách, aby ste to vlastne odstránili, alebo keď tam máte obchádzané pory. Žiaľ, toto má takúto gelovitú konzistenciu, ktorá by ani nebola zlá, až na to, že toto ostáva na povrchu a vytvára taký hnusný film, ktorý cítiť. Stále, keď som sa s tým natrela, proste som cítila, že mám na povrchu tela nejakú vrstvu, ktorá aj nie je veľmi hydratačná, takže ja som to ani nedopoužívala, to je ešte asi do 3/4 plné. Ale z tohto radu vám odporúčim sprchový gel. Taktiež obsahuje kyselinu salicylovú a tento bol úžasný a naozaj mne pri používaní zmizlo akné z chrbta. Aj pekne sa vyčistili poriky. Čiže sprchový gel áno, ale tento hydratačný gel nie. Nie, toto je zlé. Antiperspirant Secret a toto je neparfumovaná verzia, úplná, že topka. Topka. Toto je asi už tretie balenie. Asi áno. Takže to hovorí samo za seba. Na intimnú hygienu používam Lactacid Pharma. Tieto viete kúpiť iba, myslím, že v lekárniach. A toto je konkrétne s antibakteriálnymi vlastnosťami, čiže takéto skôr na predchádzanie nejakých infekcií. A našla som ešte tento banán od Tony Moly. Je to takáto stranda, je to krém na ruky, ktorý je proste banán a vonia ako banán a dobre hydratuje. Tak, babi, a mám tu už iba dekoratívku a ešte asi jeden parfém, takže poďme na to a ukončíme toto extra dlhé video. Mám tu asi milión maskár, pretože robila som si trošičku poriadok v skrinke s make-upom a vyradzovala som veci, ktoré sú už staré a po spotrebe. A mám tu milión maskár. Začnem L'Oreal Paradise Ecstatic. Mám tu myslím, že to je klasická verzia. A toto je primer. Toto sa dávalo pod túto maskaru. A tieto viete, že boli dlhý čas vyhajpované. Naozaj perfektná maskara, ktorá vytočí riasy, predĺží ich, drží ich na mieste. Takže topka. Moja úplne top a roky obľúbená maskara je od Estée Lauder a volá sa Sumptuous Extreme Lash Multiplying Volume Mascara. Úplná, že topka, ja som ich spotrebovala možno už 5-6. Má extrémne dlhú kefku, ako môžete vidieť, čo je trošičku atypické, ale ona je naozaj že úžasná, ale drahá. Taktiež vyhypovaná maskara Maybelline Sky High. Úžasné, pokiaľ potrebujete vydvihnutie riasy a aby boli vydvihnuté celý deň. Max Factor 2000 Calories. Táto maskara je perfektná na objem. Ona akoby každú jednu riasu vie nádherne jednotlivo obaliť a vytvorí úžasný objem na riasach. Ďalej tu mám takéto celkom slušné, priemerné maskary, ktoré ale nejak ma nechytili za srdce. A je to Avon Euphoric, ďalej Avon Big False Lash a ešte Catrice Max It maskara. Čiže tieto sú takéto priemerné, celkom fajn, ale nič extra. A podobne sú na tom aj tieto ďalšie 4 maskary a je to označky Lumen, Essential Volume Mascara, taktiež slušná maskara, ale s mojimi riasami až tak toho veľa nenarobila, pokiaľ máte možno lepšie riasy ako ja, tak dá sa tam niečo robiť, ale s mojimi riasami proste skoro nič. Ďalšia maskara Anayake, maskara Intense, taktiež iba ich začiernila, ale ani ich nevydvihla, proste nič, no. Rituals Miracle 3-in-1 maskara, taktiež priemer a Art Deco All-in-1 maskara, priemer. Maskary, ktoré ale musím vychváliť, sú od Trendy Dab Boost Your Mascara. Táto bola taktiež skvelá, veľmi pekne obalala riasy, urobila pekný objem. A taktiež Essence Lash Princess, a toto je konkrétne verzia Ariel, lenže tieto mi už vyschli, ja som normálne ich do sucha vypoužívala. Tieto sú skvelé, naozaj, že topky. Mám tu lepidlo na riasy od Tati Lashes. Nezvyknem väčšinou recenzovať lepidla, ale je to taká trošku drahšia značka, tak som si povedala, že prečo nie. Naozaj dobré lepidlo, ale veľmi, veľmi rýchlo vyschlo, takže dlho mi nevydržalo, to je škoda. Mám tu aj nejaké húbky. Táto je od Ebelin, táto bola veľmi dobrá. Toto, myslím, že asi Real Techniques, alebo neviem čo, táto bola trošičku slabšie ako tá Ebelin a
toto je asi niečo z AliExpress. A viete, čo ma prekvapilo? Že táto z AliExpress bola celkom slušná. V skrinkách som zrobila poriadok a našla som tento humus. Je to fixačný gel od Gabriele Salvete. On bol celkom slušný, ale vidíte, že už je z toho akože humus, fuj. Ale bolo takéto priemerné. Ja mám doma fixačný gel od Benefitu a proste tomu sa ozaj, že nič nevyrovná. Takže to bolo iba také, no. Ja by som to neodporúčala. Dermacol Touch and Cover je to korektor, ktorý je trošku takým akoby dupom na ten Yves Saint Laurent. Nie je to úplne korektor, ktorý úplne že zakrie také veľké nedokonalosti. Je to skôr korektor, ktorý skôr tak dotónuje a jemne zakrie. Nie je úplne že top krycí. Taký priemer. Top krycí korektor je ale Catrice One Drop Coverage. Toto zakrie ešte aj vašu dušu. Brow mascara od značky Alcina. Je to v podstate takáto naozaj doslova, že maskara, ktorá by mala jemne zafarbiť tie riasy a jemne ich zafixovať. Taký celkom slušný produkt. A nakoniec tu mám linky. Prvá je od Revolution. Táto mala takýto tuší penový aplikátor, ale aplikátor bol fajn, ale samotný produkt bol taký trošku nejaký neviem, nie veľmi dobrý. Na druhej strane perfektný produkt vo vnútri je Catrice 24 Hour Brush Liner. Perfektný produkt, len jediný problém je ten aplikátor. Ja osobne mám takéto aplikátory veľmi rada, ale nie sú vhodné pre začiatočníkov. Ťažko sa s nimi kresliť, čiže treba vlastne prax. A nakoniec tu mám tento mini parfém od značky Bulgari. Neviem názov, pretože je to miniatúra a nemá to na sebe názov, ale asi vidíte, ktorý to je parfém. A tento bol skvelý, ozaj, že topka. Ja som tieto používala väčšinou v kabelkách, keď som išla na dovolenku a toto som na dovolenke spotrebovala, takže odporúčam. A týmto parfémom ukončím tieto bye-bye produkty, už som unavená, hlas mi odchádza. Rika sa mi tu usadila v krabici, takže je čas skončiť a o chvíľu ma prísť priateľ z roboty. Dúfam, že sa vám toto video páčilo a my sa vidíme na budúce.